V podstate len niečo vyššie mesiaca funguje v Novej Bani, nová škola, špeciálna, ale nie v tom zmysle, že by bola špeciálna, ale špeciálna v tom, že je to pre detičky, ktoré majú nejakú rečovú vadu, teda inak povedané logopedická škola. A ja som rád, že som dostal v úvodzovkách pred kameru dámy, a teda na čele s pani riaditeľkou, aby nám teda niečo porozprávala práve o tejto novej škole. Takže najprv prečo a už ako som naznačil, odkedy fungujete? Základná škola pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou v Novej Bani sa otvorila 1. septembra 2023, teda v tomto školskom roku. Ale myšlienka založiť a otvoriť takúto špeciálnu školu sa rodila postupne a môžem povedať aj niekoľko rokov. No a prečo teda tá myšlienka bola taká potreba? Ako mali ste nejakú spätnú väzbu od rodičov? Predpokladám, že nie ste prvý rok v pedagogickom procese, takže a bolo tu toľko tých detí s takýmto postihnutím? Myšlienka založiť takúto špeciálnu školu sa rodila postupne a vychádzali sme z potrieb regiónu. Odborné zamestnankyne poradenského zariadenia mapovali situáciu v tejto oblasti detí s narušenou komunikačnou schopnosťou, poskytovali im služby intervencie, ale vnímali aj od rodičov obavu a myšlienku, ktorá sa rodila zase u rodičov, že ako postupovať ďalej vo vzdelávaní tých ich detí. Či ísť klasickým vzdelávaním v bežnej základnej škole, alebo hľadať niečo, čo im pomôže rozvíjať sa v rečovej oblasti, ale zároveň naplňať aj obsah vzdelávania základnej školy. Mm-hmm. Tak fajn, no nachádzame sa, alebo inak môžem povedať, usídlili ste sa v gymnázium, teda v budove gymnázia na Novej Bani. Teda ako to vyzerá, už tu sídlite a fungujete, no tak jasné, že ste to pripravovali, ale teda myslím, ako v tom pedagogickom procese vyše mesiaca, tak koľko toho máte, myslím, tých detí, akých, koľko ročníkov to je, povedzme si, a neskôr si samozrejme povieme aj o obsahu toho samostatného vzdelávania. V súčasnosti otvorili sme dve triedy prípravného ročníka a jednu triedu prvého ročníka. Spolu máme 19 detí. Deti sú do tried rozdelené s nižším počtom. Tam je 5, 6, 8 detí v triede. Ako na schvál, alebo je to nejaký predpis, že viac nemôže byť? Je to... Čiže viac sa vám nehlásilo, hej? Že... Nie. Hlásili sa nám deti, ale prijali sme takýto počet detí. Triedy v základnej školy, v špeciálnych základných školách sú s nižším počtom žiakov. Preto aj naša škola je s nižším počtom žiakov. Je to v súvislosti s tým, aby sa tým dieťaťom dostalo viacej individuálnej pozornosti v rámci vzdelávania. Čiže ste to tak chceli, hej? Legislatíva, áno, o tom teda hovorí a píše, že špeciálne deti tým, že potrebujú individuálny prístup, potrebujú naplňať tie svoje špeciálno-pedagogické potreby, musí ich byť menej žiakov. Skratka, aby pani učiteľka sa viac mohla každému individuálne venovať. Dobre, vysvetlíme ešte pre tú širokú a laickú verejnosť, ako to je s tou prípravkou. Tak ako prvý ročník chápem, ale prípravka je teda, že už 5-ročné deti vám sem nastupujú? Prípravný ročník je ročník, kedy už začína povinná školská dochádzka pre týchto žiakov. Do prípravného ročníka nastupujú deti 6-ročné, ktoré by možno za iných okolností ostali ďalej ešte v povinnom predprimárnom vzdelávaní na materskej škole. Čiže týmto pádom môžu normálne nastúpiť ako keby do základnej školy, že nemusia zostať v tej škôlke, ale nie idú do prvého, ale do toho prípravného ročníka. Ako to je potom, keď v podstate je to pre prvý stupeň, vy ste teda celá škola ako prvostupniari, hej, a teda musia absolvovať všetkých 4 alebo dokonca s tou predprípravou 5 rokov tie deti? No, my sme otvorili základnú školu s tým, že najprv orientujeme sa na prvý stupeň,
základnej školy. S tým ale, že špeciálna škola má možnosť zriadiť aj prípravný ročník pre žiakov, ktorí nastúpia do nej. A potom celý ten prvý stupeň je zložený prípravný ročník plus prvý až štvrtý ročník. Mm-hmm. Ale ako aj pri ostatných základných školách je možnosť, že to dieťa počas toho vzdelávania v základnej škole prestúpi aj do inej školy. Je tá možnosť, nikdy sa tá cesta... Čiže hocikedy môže prestúpiť, áno? Aj v druhom ročníku treba, že sa už zlepšilo v tom logopedickom? Áno, môže prestúpiť, ale zase sú deti, ktoré pokračujú ďalej v rámci teda toho celého prvého stupňa. Mm-hmm. No a potom ešte ma to zaujíma z takého praktického hľadiska, keď tu máte prváka 7-ročného, druháka 8-ročného, kam ten prestupuje, keď je to posunuté vlastne, keď prestupuje do klasickej základnej školy? Nikdy sa nepozerá na vek dieťaťa. Vždy sa vlastne pozerá, v ktorom ročníku to dieťa je, a postupuje kontinuálne potom do nasledujúceho ročníka v ktorejkoľvek inej základnej škole. Mm-hmm. Čiže ale druhák, váš druhák prestúpi do druhého ročníka. Áno, ale je možnosť, aby absolvoval celý ten prvý stupeň do štvrtého ročníka u nás. Mm-hmm. Obsah vzdelávania v našej škole je totožný s obsahom vzdelávania bežných základných škôl. Čiže ani jedno dieťa by nemalo mať problém prestúpiť do ktorejkoľvej inej základnej školy. Keďže máme deti nie len priamo z Novej Bane, ale aj z novobanského okolia, Žarnovického okolia, takže je predpoklad, že to dieťa, keď aj u nás by absolvovalo štvrtý ročník a na druhý stupeň, pravdepodobne prestúpi do školy, ktorá je v jeho regióne. Ale obsah vzdelávania je totožný, takže to dieťa nemá problém prestúpiť potom aj na ten druhý stupeň do ktorejkoľvek inej školy. Tak fajn, dozvedeli sme sa teda čo to o tejto škole. No a teraz poďme trošku hlbšie do toho nejakého toho pedagogického vnímania aj teda z pohľadu tých žiakov a rodičov samozrejme, ale aj z vášho. A samozrejme ma zaujíma, v čom je to iné. Tak sme sa dozvedeli, že tie plány, myslím, ako tie učebné plány sú rovnaké, že odtiaľ to vychádzajú z každého ročníka úplne rovnakí prváci, druháci, tretiaci. Tak v čom ste teda iní? Iní sme v tom, začnem tým prípravným ročníkom. My veľmi odporúčame deťom s problémami v oblasti reči a komunikácie naozaj ten prípravný ročník, lebo zásadný rozdiel medzi pokračovaním v predprimárnom vzdelávaní v materskej škole a zaradením do prípravného ročníka je už ten, že s dieťaťom sa cielene pracuje. Pracuje sa cielene s každou kognitívnou mnestickou jeho funkciou a tá sa cielene rozvíja, ale fokusujeme sa práve tým, že je tu podpora tou individuálnou logopedickou intervenciou na tú oblasť reči a komunikácie. To znamená čo? Keby sme to preložili do nejakej civilnej reči, čo ste práve povedali? Že dieťa majú to, čo by museli navštevovať logopéda, je im poskytované v rámci školy, a majú individuálne logopedické intervencie, ktoré by inak museli navštevovať u logopéda externe, klinického alebo poradenského. A zároveň sa rozvíjajú už v matematike, slovenskom jazyku, ale cielene s prepojením s tou oblasťou reči, komunikácie. Čiže... A je to vlastne taká cielená príprava na potom to zaškolenie. Mm-hmm. Taký výrazný rozdiel, ktorý tu je, je v formách práce a metódach práce, ktoré používame. Napríklad tá metodika, ktorá sa využíva tu v prípravnom ročníku, je fonematické uvedomovanie podľa Elkonina. Je to metóda, ktorá vlastne priamo má dieťa pripraviť na vstup do čítania a písania. Čiže rozvíjame sluchovú analýzu, syntézu dieťaťa, aby dieťa dobre počulo písmenká, aby ich dokázalo spájať do slabík, neskôr do slov, aby si tie písmenká nezamieniali. V súvislosti aj s tým, že mnohé tie detičky majú ešte poruchu výslovnosti, takže my ten sluch trénujeme touto metódou práve na to, aby to dieťa písmenká nezamienalo, aby počulo, aby chápalo, že každé to slovíčko sa skladá z hlások a hlásky sa spájajú do slabík, slabíky do slov.
Čiže je to taký ucelený metodický materiál, ktorý dieťa prevedie, ktoré keď si prejde týmto materiálom, má výborný vstup potom do čitateľskej gramotnosti aj do samotného písania. Čiže vy máte v podstate každý predmet prispôsobený tak, že okrem toho, čo v klasickej škole musia prebrať ako obsahovo, tak vy ako pridanú hodnotu tam pridávate niečo práve z tej oblasti logopedickej, to nazvime, že v matematike, ale zdôrazňujete im neviem čo, neviem ako tým deťom, aby že sa učia síce čítať, učia počítať, ale zároveň cvičia aj jazyk. A cvičia... Presne tak, že do každej tej oblasti je vždy vnášaná aj tá komunikácia a reč. Aby sa trénovali a odstraňovali postupne tie oslabenia, ktoré tie deti v tejto oblasti práve majú. A vy máte, alebo keď sem príjmate, požadujete od rodičov, respektíve od lekárov nejaké potvrdenie a potom vyhodnocujete, že či je vôbec to dieťa vhodné sem do tejto školy, ale teraz myslím opačný prípad, nie je to, že je to len drobná rečová vada, že by ste kvôli tomu, ale opačne, že je to tak závažný problém, že vy v úvodzovkách na to tu by ste nestačili. A k tejto téme sa potom bude asi bližšie Datka vyjadrovať, ale samozrejme, tie všetky tieto deti prejdú psychologickou, v prvom rade logopedickou, psychologickou aj špeciálno-pedagogickou diagnostikou. A na základe konziliárneho posúdenia tých výsledkov, týchto vyšetrení, samozrejme aj ORL vyšetrenia, tam patrí aj neurologické, v niektorých prípadoch, keď sú naozaj nevyhnutné. A na základe takého konziliárneho posúdenia tých výsledkov vyšetrení naozaj zvažujeme, pre ktoré dieťa je to dobré, prečo to tomu rodičovi odporúčame s ohľadom na tú budúcnosť toho dieťaťa a na to, aby sa v maximálnej možnej miere rozvíjalo v rámci svojho potenciálu, ale aj s ohľadom na tie jeho deficity, ktoré tam má a problémy, ktoré tam má. A práve im vysvetľujeme, že v tejto škole môžeme výraznou mierou prispieť k tomu, aby sa tie deficity týchto detí zmierňovali. Pri niektorých úplne sa dajú odstrániť, ale dajú sa zmierniť. A reedukovať, ako keby korigovať, naprávať. Mm-hmm. A na to slúžia práve tie metódy. To som tým chcela povedať, že tie metodiky, ktorými sa tu pracuje, potom aj v prvom ročníku, v prípravnom ročníku je L-Konin, metóda L-Konina, fonematické uvedomovanie. A v prvom ročníku sa potom prechádza takisto na špeciálny šlabikár. Nie je to obsahovo zodpovedá štandardom bežnej základnej školy, ale je špecifický a zameraný práve na detičky s narušenou komunikačnou schopnosťou. Pričom už sa tam kladie veľký dôraz na čítanie s porozumením, prácou s textom, orientácii, nielen teda samotného učenie sa písmeniek, technického čítania, ale v tomto šlabikári je taký výrazný rozdiel a benefit v tom, že tu už sa veľa pracuje s porozumením, s čítaním, s porozumením. Je ešte v niečom inom toto logopedické na tejto škole pracovisko iné? Uh-huh. Na našej škole, alebo teda v našej škole máme v rámci vyučovacieho procesu individuálnu logopedickú intervenciu. Je to program alebo predmet, ktorý majú žiaci zahrnutý v rozvrhu hodín. Uh-huh. A v podstate, čo sa týka náplne tej individuálnej logopedickej intervencie, je úplne totožná, ako treba poskytujeme v logopedických poradniach. Takže to, čo s deťmi robíme na ILI, individuálnych logopedických intervenciách, robíme aj bežne v poradniach. Mm-hmm. No, diváci sa práve pozerajú tu na nejakú kvázi bežeckú dráhu s chlapčekom. Čo to má spoločné s logopédiou? Možno by sme mohli povedať, že čo to narušená komunikačná schopnosť je, aby sme si bližšie vedeli povedať, ako ju teda odstrániť, alebo ako s ňou pracovať. Takže ľudia si väčšinou pod logopédom predstavujú človeka, ktorý napráva výslovnosť, napráva to, ako dieťa zle rozpráva. To sú naozaj artikulačné poruchy, lenže naša škola sa zameriava práve na narušenú komunikačnú schopnosť ako komplex, čiže poruchy reči, jazyka a komunikácie. Čiže aj to, že dieťa nevie RL, ale aj to, že dieťa dobre nepočuje hlásky, nerozlišuje trebárs znielosť, tvrdosť. Takisto, keď neporozumie dobre pokynom, alebo má problém, rozumie ako keby nie dostatočne rozumie svojmu materinskému jazyku. Aj to sú v podstate diagnózy pre logopéda.
takže my tu nemáme len tie artikulačné poruchy, čo sú teda dyslálie, volakedajšie, teraz narušenie zvukovej roviny reči, ale máme tu aj vývinové jazykové poruchy, poruchy porozumenia, vývinové dysartrie. Takže je tu naozaj tá škála tých rečových a jazykových poruch široká. No a to, čo ste napríklad teraz videli s myškom, ktorý nám kráčal po dráhe, on práve rozlišoval sluchom, či sa v danom slove nachádza hláska, ktorú má problém vysloviť. Čiže keďže si mýli T a K, tak po tej dráhe hľadal, mohol vstúpiť iba na tú plôžku, kde sa nachádzalo v slove písmenko K. Takže sme robili sluchové rozlišovanie a zároveň tú správnu výslovnosť. Je niečo také s nejakou, teda nejaké postihnutie s nejakou rečovou vadou, ktoré vy tu v podstate nezvládate a teda ani nepríjmete toho žiaka budúceho? Mm-hmm. Prioritne musia byť žiaci, ktorí sú u nás v škole s diagnózou narušená komunikačná schopnosť. Ktorúkoľvek narušenú komunikačnú schopnosť príjmeme, ale naozaj musí byť predtým, musí teda predchádzať logopedickému vyšetreniu vyšetrenie psychologické, kde sa potvrdí, že dieťa má normointelekt. Čiže prioritne má narušenú komunikačnú schopnosť a nie je to len pridružené nejakej vážnejšej inej diagnóze. Čiže, no a opačne, oproti klasickej, nazvime to, logopedickej poradni, máte niečo naviac? Teda, no, samozrejme, tieto učivo preberáte a je potom tá individuálna, alebo treba aj v tej triede zapracované do tých predmetov, či je tam niečo inak ako v klasickej logopedickej? Najväčšia výhoda našej školy je v tom, že práve tie individuálne logopedické intervencie, na ktoré rodič dochádza do poradne raz za 6 až 8 týždňov, u nás majú deti 2 až 3 krát do týždňa. Takže my s deťmi individuálne naozaj tie logopédie drillujeme, trénujeme 2-3 krát do týždňa, a keďže jazyk je sval, tak asi všetci si vieme predstaviť, že keď cvičíme trikrát do týždňa alebo raz za 6 týždňov, tak ten progres je niekde úplne inde. A samozrejme, okrem toho, že teda robíme individuálne logopedickú intervenciu, ešte komunikujeme s pani učiteľkami, s pani vychovávateľkami v družine. Čiže každá vie, ktoré dieťa čo konkrétne na logopédii cvičí a tú hlásku fixujú, či už pani učiteľky alebo pani vychovávateľky. Takže je to taký multidisciplinárny tím a v podstate na tej logopédii sa pracuje celý deň. Tak fajn, dozvedeli sme sa teda, čo to o fungovaní tejto novej školy. Ja som si pozval jednu maminku, Vilkovú maminku, ktorý teda Vilko chodí už do prípravného ročníka. Tak prečo vy ste práve dali syna do tejto školy? Nestačilo, alebo teda nemohli ste ho dlhšie nechať v škôlke, alebo nestačila logopédia? Bola to jedna z možností, nechať ho dlhšie v škôlke, avšak takú prvú myšlienku nám dala jeho pani triedna učiteľka zo škôlky, ktorá nám tak dala taký tip, že či by nebola táto alternatíva ako pre neho lepšia. No a my sme s manželom zvažovali všetky možnosti. Aj to, že nastúpi do bežnej základnej školy do prvého ročníka, aj to, že bude ešte ďalší rok pokračovať v materskej škôlke, alebo teda pôjde do tejto logopedickej školy. A vybrali sme si na základe rôznych rozhovorov a zvažovaní, že teda ten prípravný ročník bude pre neho najlepší z hľadiska nejakých benefitov, ktoré tu môže získať. Mm-hmm. No ale on chodil už predtým na logopédiu ako škôlkár, teda bežnú? Áno, áno. Boli tam nejaké rečové ťažkosti, ktoré vlastne riešil aj individuálne v rámci logopedickej starostlivosti, ale takisto aj v škôlke mávali také skupinové stretnutia s pani logopedičkou, kde spolupracovali. Ale bolo to len raz za 2 týždne, prípadne tie individuálne boli raz do mesiaca, čiže naozaj nebolo to až tak intenzívne, ako by možno potreboval. A to bolo jedna z vecí, ktorá tak výrazne zavážila, že sme sa rozhodli pre túto logoškolu. Čiže eventuálne by ste ho boli nechali treba aj ešte o rok dlhšie v škôlke, hej? Že áno. Keby táto škola nebola vznikla. Áno, ale ten mínus vlastne sme vnímali v tom, že by zase celý rok absolvoval presne to isté, čo už vlastne mal za sebou. Prišiel by o tie logopedické intervencie, keďže tam by prebiehali možno len raz za 2 týždne, aj to nie je úplne pravidelne.
a nerád tam spával, že taký úplne možno praktický dôvod, že už vlastne ten poobedný čas by možno trávil aj nejako aktívnejšie, čo takisto poskytuje táto škola, keďže majú školský klub detí, kde sa vedujú rôznym činnostiam, kdežto v tej škôlke ten spánok proste alebo oddych musel byť. No už vyrástol skrátka z toho a potreboval, len nemohol ísť do klasickej školy. Dobre, tak je síce ešte len začiatok školského roku, ešte len nejaký ten mesiac chodí do školy, ale teda čo hovorí on a čo hovoríte vy? Ako ste spokojní, v podstate sa pýtam. Chodí do školy rád. To je asi pre mňa také úplne to najpodstatnejšie, že sa sem teší. Vníma ten rozdiel medzi tou škôlkou a školou, že je to iné, nehrajú sa tu už možno toľko, ako by si on predstavoval. Ale zároveň vnímam aj to, že necíti ani taký tlak na ten výkon, že chodí v podstate sem rád, zároveň tu niečo aj robí a ten poobedný čas vlastne už venujú sa tej hre, takým voľnejším veciam. Čiže akoby má tu aj kus tej školy, aj kus tej škôlky. Ešte škôlky. A je tu medzi, nazvem to rovnými, hej, že sú tu všetky také deti, ktoré majú nejakú teda tú rečovú vadu, že teda necíti sa možno zle vo veľkom kolektíve, kde je sám. A hlavne není prehliadaný, že v tej škôlke v podstate tie kolektívy detí sú veľké a není podľa mňa až taký priestor tej pani učiteľky pri tej najlepšej vôli, aby sa im venovala tak intenzívne, kdežto tu konkrétne v tej triede môjho syna je 6 detí. Takže tam naozaj to sa nedá porovnať, aký priestor vie venovať tá pani učiteľka jednému dieťaťu. Tak fajn, tak maminka vyzerá teda, že je spokojná. Tak na záver, práve ste začali, je to čerstvá, voňajúca škola, keď som sem prišiel, vonia to všetko novotou a farbami. Ste už teda zabývaní, to je otázka. A čo ešte ďalej, čo by ste teda eventuálne chceli v najbližšom období dobudovať, alebo ešte možno po tom pedagogickom hľadisku? Naša myšlienka na začiatku bola poskytovať vzdelávanie deťom s narušenou komunikačnou schopnosťou. Myslíme si, že ten začiatok bol úspešný a zatiaľ ohlasy zo strany rodičov a spokojnosť detí nás o tom presvieča. Myslíme si, že aj v ďalšom období toto naše pôsobenie tu v tomto regióne bude ďalej pokračovať v ďalších školských rokoch a chceme ukázať systém práce s deťmi, aj verejnosti a možno, že nádejným zase našim ďalším žiakom, hlavne rodičom. Pripravujeme do budúcna aj deň otvorených dverí, ale tak, ako individuálne pristupujeme k deťom, tak aj tento deň otvorených dverí by sme si chceli naplánovať individuálne s rodičmi, s verejnosťou. Čiže v podstate, kto chce, tak myslím, že aj individuálne, hoci kedy, nie len cez tento deň otvorených dverí by vás eventuálne mohol navštíviť. A teda potom asi cez internet a prípadne cez našu televíziu sa dozvedia presne, kedy plánujete ten deň otvorených dverí. Tak nech sa vám už len darí, nech sa vám vydarí to, čo ste si naplánovali a ja ďakujem za vaše rozhovory. A my ďakujeme.